kto ju chce, rohlík si nájde. Ha! Rohlík? Áno. Kto chce, rohlík si nájde. To ju chce? Môže tam byť aj to. Mhm. Rohlík? Tresku, mm-hmm. Vyrába tresku. Kto sa bude pýtať? Čeky. Áno, mne to ide. Kto ju chce, rohlík si nájde. Najlepšia indícia ever, lebo Mišo mi to pripomenul. Ten rohlík je ozajstný, je to ozajstné pečivo. To je rohlík. Rožok, hej? Áno. Vyrába pomazánky. Niečo také, no. Tú tresku, to treska, sa to akože, vie si predstaviť tresku natierky. Bez rohlíky. A je sa to? A je sa to. Musí sa to nejakým spôsobom predtým ešte pripraviť, aby sa to s tým rožkom dalo nabrať. Musím sa opýtať, že či požuť, ale... Môžem sa opýtať, že požuť. Nemusím to hltať, ten rožok, hej? Takže musí sa to aj pripraviť a je to tekutého charakteru. No tekutého, polotekutého charakteru. Nie je to tekuté. OK, treska je tekutá? No, na rohlík si tekuté moc nedávaš. To je len babička si namáčala do kakavka. Lupačku, ale... takú ten masný rohlík, vieš? Fero. Jedná sa v spojitosti s Ivankyným povolaním aj o tresku, ako áno, takú. Áno, to znamená? Že Ivanka je to tá vedúca, alebo vyrába tresku. Mega. To bola tak krásna indícia, hej, že bola škoda ju nedať aj s vedomím, že to bude pomerne jednoduché a na to prídete. A donesli ste nám tresky, Ivanka? Ale...